Začínam. Čaute. Klapka. Čaute. Keďže ste sa viacerí prihlásili, že máte záujem o takýto úžasný tablet Samsung, asi najspravedlivejšie bude, keď si vylosujeme niekoho z vás. Prihlásili ste sa 6 a dokonca máme 2 tablety Samsung. Dobre, ja som napísal tie mená, čo ste sa prihlásili na lístky a vyťahneme z lístkov. Myslím, že je tam Maťo, Adel, Dančes, Baška, Mary a Urban. Čiže budeme sa pozerať, zamiešame. A prvý tablet Samsung vyhráva Mary. Tiež vlastne šanca ostatným, ale môžeš? druhý tablet Samsung má Dančes. Tak ako sa hovorí, víťazom gratulujeme a vy porazení nezúfajte, lebo čoskoro tu máme ďalšiu súťaž. Takýto úžasný tablet veľký. Čiže kto chcete, tak sa napíšte do komentu a budeme losovať ďalší. Čau.